Tak ideme na to. Všetkým prajem dobrú chuť. To je asi to najdôležitejšie, hej. Čiže highlight prednášky už bol naplnený, hej, pizza. Tak dúfam, že aj ten druhý chod vás aspoň nesklame. Tak vítajte na tejto prednáške. Dostal som za úlohu predstaviť aj firmu, nielen seba, takže moje meno je Jaro a budem predstavovať aj firmu Accenture, z ktorej som prišiel. Prvá vec, ktorú chcem povedať, je, že všetci si u nás vo firme týkáme. Ja som na prostredí nejakej práce a pracujem tam asi 15 rokov. Nikomu nikdy nevýkal za posledných 15 rokov a mám s tým dosť problém, takže prosím vás, aj vy mne týkajte, dobre Jaro, a budem asi aj ja vám. Jedna vec, druhá vec je Accenture. No, Accenture je taká firma, globálna, nejaký typ, že koľko môžeme mať zamestnancov na svete. Odvážlivci, popri pice, vykriknite normálne. 40 000, dobre, trochu treba pridať. Násobne treba pridať, rádovo treba pridať. 800 000. 800 000 zamestnancov po celom svete. Väčšina našich kolegov pracuje v tzv. Offshoreových miestach, čiže India, Filipíny, ale na Slovensku nás je 1700, čo nie je úplne malá skupina ľudí. A teda verím, že mnohí z vás sa stanete v budúcnosti našimi kolegami. Ja vás nerekrujtujem, zrekrutuje vás kolegyňa, ktorá je tu z rekrutingu. Tam je Karolina, ona vám teraz zamáva. Ona má pre vás také dobré správy, že môžete vyhrať sluchátka, keď sa zaregistrujete nie na tento event, ale ako keby k nám do nejakej pipeline a budete dostávať pozvánky na ďalšie prednášky a môžete vyhrať sluchátka. Hej? Tak asi toľko v skratke na úvod, a teda poďme na vec, lebo čas beží. Rozumiem tomu, že som teda na pôde technických fakult a že ste tu pravdepodobne ľudia, ktorí ako keby sa zameriavate na veci ako číslo, exaktné postupy, algoritmy a podobne. Ja v takej firme pracujem, takže som akože s vami celku, ale okrem toho si myslíme my v našej firme, že je dôležité, aby sme aj v našom prostredí pracovali s niečím takým, ako je storytelling, čo je téma, ktorá prekračuje ako všetky hranice nejaké ako keby oblasti technológií alebo akéhokoľvek spoločenského života a snažíme sa ju aj v našej firme používať kvôli tomu, aby sme tým niektoré veci zlepšili. A práve to, že čo sa dá v našej oblasti, v oblasti IT, zlepšiť a urobiť inak, atraktívnejšie použitím storytellingu, o tom by som chcel s vami v rozsahu tej cca hodinky hovoriť. Ešte to na úvod toľko, že toto nie je téma alebo prednáška typu, že ja viem všetko, vy neviete nič. A teraz ja mám veľký mozog a ja vám teraz rozprávam a vy nič o tom neviete a počúvate. Vôbec nie, toto je téma, ktorá sa týka každodenného života každého jedného z nás. Čiže kľudne počas prednášky, rád by som to poňal ako nejakú diskusiu. Keď máte niečo, čo do toho chcete streliť, kľudne ma prerušte. Niekedy to môže byť ťažké, lebo ja keď sa nadýchnem, tak idem jak kanón, ale bude to challenge pre vás, ale skúste. Prerušte ma, môžeme sa o veciach pobaviť, vstupne mi do toho, na konci samozrejme si nechám nejaký čas na Q&A, aby sme potom prešli na vaše otázky. No, a keďže sme teda na akademickej pôde a mám tu čest sa baviť so študentami, tak ja to ponímam tak trošku opačne, začíname od konca, začíname testom, na ktorý ste vy zvyknutí za štandardné okolnosti, že testy, skúškové a podobné veci bývajú na konci niečoho, tak nie, dnes to tak nebude. Dnes začneme testom. Budem potrebovať vašu spoluprácu. A ja viem, že tam máte tie pice, ale podľa mňa to nejako dáte. Prečítam vám 10 slov. Normálne slovenských 10 slov, nejakým spôsobom nešpecifických. Vaša úloha bude si ich zapamätať, všetkých 10, ideálne. Hej? A budete mať nejaký čas, aby ste si ich zapísali. Hej? Rozumiem, že nejaké písacie potreby tu všetci nemáte, ale verím, že tu máte nejaké mobily, takéto veci, čiže nejaký notepad, alebo otvorím správu, alebo WhatsApp a píšem ako blank niečo, to by ste mohli dať. Tak skúste, hej. Čiže budem čítať 10 slov a keďže mám veľké srdce, tak aj dvakrát vám ich prečítam. Hej. A potom bude nejaký čas na to, aby ste z tých 10 slov, ktoré som prečítal, čo najviac napísali. Sme všetci ready? Všetci majú mobily v rukách a podobne. Píšete, budete písať, až keď dočítam, dobre? Až tak rady nemusíte byť, že hneď teraz píšete, takže ja prečítam, vy píšete. Ideme na to. Prejsť, most, mäso, rieka, odraz, štekať, padnúť, ponoriť, večera, umývať. No ešte stále nepíšete, hej,
cheatery, hej, vidím, nejakí tu sú, v pohode. Teraz prichádza ten rozmer toho môjho veľkého srdca, že idem ešte raz, dobre? Až potom budete písať. Takže ešte raz. Prejsť, most, mäso, rieka, odraz, štekať, padnúť, ponoriť, večera, umývať. A teraz môžete ísť na to. Dobre, ešte vám chvíľu dám, aby ste vytiahli zo zákutí svojej pamäte to, čo tam nie je. A už vidím, že už prichádza k vzájomnej konzultáciám odpovedí, takže asi ideme na to. Tu máme tie odpovede, alebo tie slová, ktoré tam teda boli. Má niekto 10? Dobre, 2, 3, 4, máme tu nejakých ľudí, čo má 10. Ten z vás, kto má 10, nejaký dobrovoľník, na základe čoho? Máte fotografickú pamäť, ako bol ten Chavo v Suits? Čo tam, viete? Sme generačne tam, že pozeráme rovnaké seriály? Pozeráme, dobre? Tak máte niekto tak, alebo ste si nejako pomohli? Čím? Vytvoriť príbeh. A aký príbeh bol? Aspoň tak zhruba? Super, OK. Čiže išiel po mäso, prechádzal cez most, ktorý bol nad riekou, hej? Dobre, má niekto v tých slovách, ktoré ste si napísali, slovo pes? Jeden, dvaja psi sú. Hej? Pes tam nie je obvislý, ale napriek tomu ho vždy niekto napíše a to je dobré, to nie je chyba. Ono je, lebo to nie je správna odpoveď, ale z toho pohľadu, čo tým ja sledujem, to je dobré, pretože práve tento tam napísal to slovo pes, je vidieť, že nad tou story alebo nad tým príbehom rozmýšľal. Toto sú slová, ktoré sa nachádzajú v jednej Ezopovej bajke. Ezop, tam už asi nie sme generačne spolu, že? To už bol trošku starší pán. On písal také bajky o tom, kde na základe nejakého správania zvierat popisoval ľudské vlastnosti, dobre či zlé. A toto je bajka o závisti, ktorá hovorila o tom, že bol nejaký pes, ktorý išiel domov a mal v ústach mäso, ktoré si chcel ísť na večeru a ako išiel domov, prechádzal cez most ponad rieku. Keď bol na tom moste ponad tú rieku, tak v odraze tej rieky uvidel typ samozrejme sám seba, ale on si myslel, že to je nejaký druhý pes, ktorý má tiež v ústach mäso a on chcel aj to druhé mäso, aby mal dve, tak čo urobil? Začal na ňo štekať, aby toho psa odohnal, dúfal, že to mäso tam nechá a odíde. No lenže keďže začal štekať, tak to jeho vlastné mäso, ktoré bolo obviously to isté, čo bolo v tej rieke, mu z tých jeho úst vypadlo, padlo do rieky a potom po ňom musel skočiť a aj tak ho nechytil. Potom mäso, lebo padlo niekde na hladinu a nebol ho schopný vyloviť, tak namiesto večeri, kvôli tomu, že bol závistlivý, mal akurát to, že sa dobre umyl. Hej? Takže z tejto jednej bajky tieto slova sú a práve teda to je to, že keď si dávame nejaké informácie, ktoré sú same o seba izolované do nejakého príbehu, tak nám to môže pomôcť, alebo má výrazne väčšiu schopnosť byť zapamätateľný a pamätať si to. Ja nepochybujem o tom, že niektorí tu máte možno briliantnú pamäť a keď prídete domov večer, alebo o týždeň, alebo o 2, niečo z tých 10 slov, ktoré som pred chvíľočkou čítal, si stále budete schopní zapamätať, ale som presvedčený o tom, že práve použitím tohto príbehu, tejto bajky a toho psa, hlavného hrdinu, ktorý tam nie je, a keď si to ako keby budete snažiť rikulovať v tej hlave a spomenúť si na základe toho, tak na tie slova si spomeniete ľahšie. Čiže keď prídete ešte aj na Veľkú noc domov k rodičom alebo starým rodičom budete polievať a budete si povedať, čo bolo tých 10 slov, tak ten, ktorý si spomenie na psa, tak možno 10 dní, ale 8 z nich vytiahne z tej hlavy. Kto by to vnímal len ako keby 10 od seba nezávisle izolovaných slov, tak asi veľmi ťažko. A preto tu dnes sme, že by som chcel dať úvod do tejto témy. Téma storytellingu a čo to znamená, aké sú techniky, aké sú prínosy, prečo to je dobré. To je téma, ktorá sa nedá obsiahnuť za hodinu. Čiže ja momentálne, moja ambícia počas tejto hodiny, ktorú tu s vami strávim, je primárne dať vám toho chrobáčika do hlavy, ktorý vás nahlodá, že to je dôležité, ktorý vám o to dá nejaké úvodné intro a insights do toho, prečo to je dobré, ako to je dobré, v čom to je dobré. Keď si niečo aj praktické z toho odnesiete, už dnes bude super, ale hlavne, aby ste mali ako keby záujem o túto tému a potenciál ju sami v sebe rozvíjať, hej? A venovať sa tomu v budúcnosti. To je môj cieľ. A potom tých zdrojov je N. O tom sa potom na konci môžeme pobaviť. No a teda prečo tá téma toho storytellingu je dôležitá? Hej? Už sme sa bavili o tom generačnom rozdieli, tak ja som taký, že
Kebyže sa mi prvé rande podarí, tak možno, že väčšina z vás môže byť mojimi synami alebo dcerami, ale pred tými cca 20 rokmi, 25, keď ja som bol vo vašej pozícii, keď ja som sa chcel dopátrať k nejakej informácii ohľadom čokoľvek, skripta, štúdium, čokoľvek, to bol problém. Bol problém dostať sa k dátam, dostať sa k informáciám, lebo ešte nebola digitálna doba, ešte proste veci boli iba hardcopy a to bolo vypredané v knižniciach, vybukované a podobne. Hej. Keď som chcel pozerať nejaký kvalitný program, v telke som mal 3 kanály, hej, a keď sa mi nezapáčilo ani jeden, ani druhý, ani tretí, tak som nepozeral. Hej. Dnes žijeme presne opačnú dobu. Hej. V telke nemáme 30 kanálov, ale 300 a všetky chcú, aby sme ich pozerali, lebo reklamy tieto veci a my nevieme, čomu venovať pozornosť. Rovnako, informácie sú všade okolo vás. Všade okolo vás je neskutočné množstvo informácií, ktoré majú záujem o to, aby ste im venovali pozornosť. A to sa nedá, lebo človek má obmedzenú kapacitu, obmedzené vnímanie. A my ako firma tiež chceme, aby nám naši klienti venovali pozornosť. Chceme, aby nám naši kolegovia venovali pozornosť. A to je ten dôvod, prečo sa snažíme do toho, čo my robíme, inkorporovať tie techniky storytellingu a používať ich v praxi aj s klientmi. A o tom vám tu teraz chcem trošku povedať, ako to robíme, aby ste sa možno inšpirovali a prípadne porozmýšľali, ako to vy viete v tej vašej oblasti práci tu napríklad, alebo kdekoľvek inde používať. Dobre, takže aké nejaké základné atribúty každá story by mala mať? Hej? Už sme sa bavili o tých 10 slovách, ktoré samé o sebe znamenajú, že sú nejaké fakty. Keď sme ich spojili do tej ezopovej bajky, tak sme tam našli nejaké rozdiely. Hej? Čiže keď je niečo non-story, to znamená, že to je len ako keby zmes nejakých samotnostných dát. To blikanie, ktoré tam občas sa stane, to je na schvál, aby sme sa zabezpečili, že dávate pozor. Hej? Takže, keď máme nejaké iba samostatné dáta, tak sú to proste len suché informácie, 10 od seba nezávislých slov. Keď je niečo story, a za chvíľu si jedno pustíme, bude video, zatraktívni trošku prednášku, budete vidieť, že story má nejaké veci, ktoré sa dajú cítiť, vnímať, predstaviť, čiže má nejaký dej a príbeh samozrejme. Hej. Obsahuje pattern, obsahuje nejakú súvislosť po sebe idúcich vecí, ktoré spolu dávajú zmysel. Keď je niečo non-story, tak tam takéto niečo nenájdete. Keď hovoríte iba v datách a používate iba čísla alebo nejaké fakty, tak spôsob, akým tomu človeka, ktorému ich hovoríte, upútate, že sa fokusujete len na jeho vnímanie, na jeho mozog. Áno, keď rozprávam niekomu nejaké veci týkajúce sa programovania a ten človek, ktorému to hovorím, má ambíciu sa to naučiť, tak dáva pozor, ja mu to hovorím a jeho mozog to procesuje a možno aj ukladá a možno to tam bude potom neskôr. Keď ale hovoríte v story a používate techniky storytellingu, o ktorých budeme dnes hovoriť, sa dotýkate nielen mozgu toho človeka, ale sa dotýkate aj jeho ako keby tej stránky toho ľudského ja, jeho ako človeka. Hej? Aj po tej stránke emocionálnej. A to hovorievali starší, že ľudia môžu zabudnúť, čo ste im povedali, a ľudia môžu zabudnúť aj, čo ste pre nich urobili, ale ľudia nikdy nezabudnú, ako sa cítili vo vašej prítomnosti. Hej? A práve to, ako sa ten človek cíti, je ako keby tá komunikácia aj s tou jeho ako keby emocionálnou zložkou. A teda je dôležité, keď hovoríme v story, aby sme urobili jeden kľúčový point a nie mnoho pointov, aby sa to nejakým spôsobom nerozširovalo. Krátka ukážka. Máme tu ako keby dve časti nejakého jedného slajdu, tak si ich skúste prečítať, dávam každému tak minútku, skúste si ich prečítať a potom sa vás na to niečo spýtam. Dobre, máme? Ktorá časť je lepšia, ľava alebo pravá? Ľava. Prečo? Povedz si prečo. Prečo je lepšia ľava? Je to kratšie, ako výborne, toto je názor, ktorý vždy padne, sedí. A to, by the way, súvisí s tým, čo som vám hovoril. Dnes získať pozornosť je za odmenu. Keď idete na sociálne siete a čítate si nejaký článok o niečom, čo vás zaujíma, a ja, keď to robím, tiež to občas robím, radšej nebudem hovoriť o ktorých oblastiach, lebo musím byť politicky korektný. Keď idem do sekcie komentárov,
aby som si zistil, čo si ľudia myslia o tej téme, o ktorej si práve chcem prečítať, tak keď ten komentár má viac ako 2 riadky, ani ho nezačnem čítať. Nemám na to čas, nemám na to chuť, proste mám x iných vecí, ktorým sa potrebujem venovať, vyberám si to, čo je krátke. Čo teda na jednej strane sedí, že ľava je lepšie, lebo je to kratšie, alebo je to ako keby nejakým spôsobom tú pozornosť získa rýchlejšie a radšej si to prečítam. Kebyže tieto 2 veci sú maily, jednoznačne vám poviem, že ako mail, čiže písaná komunikácia, lepšia je tá ľavá strana. Ale keď človeku niečo hovoríte, tá pravá časť je o tom, kde ten autor tej myšlienky o tom, že farby sú dôležité a čo znamená červené tlačítko a čo znamená kliknúť na červené tlačítko, hovorí o tom, čo to môže znamenať a rozpráva tam o tom, čo pri tom cíti, ako to vníma, prečo to tak je. Ten spôsob, akým si to ten človek, ktorý ho počúva, keď to hovorí, zapamätá, je násobne lepší, ako je tá strana pravá. Že preto hovoríme, ako je tá strana ľavá, preto hovoríme v príbehoch. Príbeh, každá story by mala obsahovať nejaké náležitosti a toto je taký posledný nudný slajd, ktorý teraz mám pripravený a potom pôjde také trošku lepšie video. Čiže na tomto slajde vidíte nejaké náležitosti, čo by mala každá story obsahovať. Keď pozeráte večer film po tme a je tam taká scéna v tom filme, kde tma, búrka, blízka sa a je v lese, je cesta, strašne husto prší a ide auto a v tom aute šoféruje žena, mladá a šoféruje. A to je film. Tak ako ja, keď takúto scénu vidím, tak ja sa už len chytím, že kedy príde niečo, že ja neviem, že havaruje, alebo nepadne strom, alebo sa tam niekto z zadného sedadla objaví a zarežejú, Také niečo v tom filme asi sa dá očakávať, Neskončí ten film tak, že došoféruje a príde domov. Aj keď 99 z tých 99 životných udalostí, alebo také udalosti občas nastanú, občas nejaká mladá žena šoféruje v búrke cez les a čo spraví, no príde domov, Len o tom film nenatočia, to asi by hoci kto pozeral. Bol vraj taký film, ktorý sa volal, že muž, ktorý chodil po horách a fakt to bolo o tom, ako chalan chodil po horách 2 hodiny, Ak to niekoho baví, akože dobre, nech sa páči, ale aby sa stala story, musí po tom úvodnom, to je tá žena, ktorá šoferuje to auto, prísť nejaké disruption. To, tú situáciu, ktorá nastala, ktorá je na začiatku, čiže to šoferovanie, čo do toho pridá ten zlomový mod. Čo to celé prevráti. To je ten padnutý strom, ktorý pádne práve na ňu a havaruje, šmíkne sa, neviem, čo potom bude strih, ale len vidieť, ako sa to auto šmíka na streche, prevaluje sa, neviem čo. A teraz to prichádza. A tam prichádza ten bod, že tu začíname byť všetci hladní. Ako to skončí? Čo bude ďalej? Prežije, zabije sa, čo bude ďalej? A toto je vec, ktorá robí story atraktívnou. Každý jeden z nás je náchylný byť na toto zvedavý. Súvisí to s takými vecami, že nám rodičia rozprávali ako malým deťom rozprávky. A čo bolo s tou princeznou? Čo bolo s tým trojhlavým drakom? Čo bolo s tými 3 dcerami, ktoré s tou solou toho otca ľúbili? A každý z nás bol zvedavý, ako to celé skončí. A práve to je ten bod, že keď tam ten strom padne, tak všetci sme zvedaví, čo bude ďalej. Čiže získavate attention, získavate záujem tej druhej strany. A to je cieľ. Čiže všetko, čo sa stane po tom zlomovom bode, je outcome tej story, o ktorej hovoríme. A to so what, to znamená, že prečo vám túto story hovorím. Prečo vám hovorím tento príbeh, v akom kontexte, to je ten so what alebo aj overarching point. Ja si teraz na chvíľočku pomôžem, prekliknem sa na inú apku, ktoré vám pustím jedno krátke, asi 4-minútové video. 4 minúty to dáte. Back in New York, I am the head of development for a nonprofit called Robin Hood. When I'm not fighting poverty, I'm fighting fires as the assistant captain of a volunteer fire company. Now, in our town, where the volunteers supplement a highly skilled career staff, you have to get to the fire scene pretty early to get in on any action. I remember my first fire. I was the second volunteer on the scene, so there was a pretty good chance I was going to get in.
But still, it was a real foot race against the other volunteers to get to the captain in charge to find out what our assignments would be. When I found the captain, he was having a very engaging conversation with the homeowner, who was surely having one of the worst days of her life. Here it was, the middle of the night. She was standing outside in the pouring rain, under an umbrella, in her pajamas, barefoot, while her house was in flames. The other volunteer who had arrived just before me, let's call him Lex Luthor, got to the captain first and was asked to go inside and save the homeowner's dog. The dog! Oh, I was stunned with jealousy. Here was some lawyer or money manager who for the rest of his life gets to tell people that he went into a burning building to save a living creature. Just because he beat me by 5 seconds. Well, I was next. The captain waved me over. Said, Bezos, I need you to go into the house. I need you to go upstairs, past the fire, and I need you to get this woman a pair of shoes. I swear. So, not exactly what I was hoping for, but off I went. Up the stairs, down the hall, past the real firefighters who were pretty much done putting out the fire at this point, into the master bedroom to get a pair of shoes. Now, I know what you're thinking, but I'm no hero. I carried my payload back downstairs where I met my nemesis and the precious dog by the front door. We took our treasures outside to the homeowner where, not surprisingly, his received much more attention than did mine. A few weeks later, the department received a letter from the homeowner thanking us for the valiant effort displayed in saving her home. The act of kindness she noted above all others, someone had even gotten her a pair of shoes. You know, in both my vocation at Robin Hood and my avocation as a volunteer firefighter, I am witness to acts of generosity and kindness on a monumental scale. But I'm also witness to acts of grace and courage on an individual basis. And you know what I've learned? They all matter. So as I look around this room at people who either have achieved or are on their way to achieving remarkable levels of success, I would offer this reminder. Don't wait. Don't wait until you make your first million to make a difference in somebody's life. If you have something to give it now. Serve food at a soup kitchen, clean up a neighborhood park, be a mentor. Not every day is going to offer us a chance to save somebody's life, but every day offers us an opportunity to affect one. So get in the game. Save the shoes. Thank you. Come back. Dobre, by the way, pripomínal vám niekoho ten typek? Podobal sa vám niekoho, koho možno poznáte ako celebritu? Prosím? Nie. Je to brat Jeffa Bezosa, hej, je to Mark Bezos, ktorý je, trochu za mňa nejaká podoba je. A teda je to, hej, dobrovoľný hasič, ktorý sa snaží jednak teda pomáhať ľuďom, jednak to robí ako samozrejme formu sebarealizácie. Hovoril o svojom príbehu, ako nejakým spôsobom dúfal, že bude hrdina. A teda túto story rozpovedal, takže skúsime si tu dešifrovať teraz spätne tú jeho story na tento náš framework, čo bola tá situácia, čo bolo disruption, outcome a so what. Ale skôr než tomu prídeme, hej. Keď rozprávate story, tak jednak, že to má ten nejaký framework, že to má nejaké náležitosti, ktoré to mať má, ale na druhej strane on do toho a veľmi rozumne a dobre, preto to video rád používam, vsúval práve také tie veci, o ktorých som hovoril na úvod, čiže dal nejaké veci, ktoré sú eventy, ktoré ako keby oslovujú toho človeka, aby si predstavoval tú story. Hej? Hovoril o tom, že prišiel, pršalo, bola tma, tá žena bola v pyžame, bosá. Hej? Keď som to video pozeral prvýkrát, tak som si naozaj predstavoval proste nejakú
ženu moju napríklad, hej, ženu v pyžame, bosu, v tme, horiaci dom, náš, hej. Proste to sú tie veci, ktoré dokážu vás podmaniť, hej. To sú tie veci, ktoré zaujali to publikum. Jeho pozícia tiež neľahká, hej. To bolo z TED Talku, neviem, či poznáte ten panel TED Talks, ak áno, tak asi viete, že tam sa stretávajú najlepší speakery, ktorí hovoria o super atraktívnych témach, aj to pásmo, niekoľko hodinové, kde ide jeden po druhom, a to sú proste len A kvalita ľudí, hej. A on tiež mal záujem tam ako keby zaujať a osloviť tých ľudí, popri tých rečníkoch, ktorí prídu pred ním a po ňom. Práve preto zvolil túto formu, lebo o čom on hovoril? Čo bolo to? Čo bol ten overarching point? Čo bola tá hlavná message toho, čo on chcel povedať? Áno, a že stačí aj v malom. Hej, nemusíme vždy mať ambíciu zachrániť svet. Hej, byť Bruce Willis alebo Steven Seagal, tí zachráňujú stále, hej, svet. Že stačí pomáhať v malom, save the shoes, hej, zachráň topánky, malá prkotina, ale pritom to môže pre toho človeka tak veľa znamenať, hej, a to už znovu idem k tomu, že on keď tam prišiel, to bola tá situácia. Dúfal, že ten dôvod, pre ktorý to on robí, že pomáha ľuďom, ale zároveň ako keby sa tým sebarealizuje, že bude mať ako keby nejaký výstup hrdinský, hej, z tej záchranárskej akcie. No figu borovú, poslali ho zachrániť topánky. Hej, to je to disruption. Čiže je ako keby nabudený, že idem zachrániť svet, zachrániť horiaci dom, tu na tento, čo prišiel predo mnou, zachraňuje psa, hej, a ja chcem zachrániť psa, však jasné. A potom povedali, že choď zobrať topánky. Hej. Takže to bola tá disruption. Outcome bol ten, že bol teda sklamaný, stretával tam tých ľudí, ktorí ako keby zhasili ten oheň, potom tam stretol toho svojho, opäť minút alebo 5 sekúnd, myslím, povedal, ktorý ho tam bítol, ktorý bral toho psa, že dostal viac attention. A to sovod bolo na konci, že aj taká tá blbosť ako tieto topánky, ktoré on mal priniesť, niečo znamenali, pretože na konci práve za to dostal ako keby poďakovanie, alebo to bolo vyzvihnuté v tom poďakovaní, ktorú tá ich záchranná jednotka dostala po pár týždňoch od tej majiteľky domov. Čiže toľko. Hej. A je mi jasné, že keď budete vy sa snažiť komunikovať nejaké veci, nie úplne na všetky môžete použiť nejakú story podobného rozsahu, podobnej kvality. A ani nie, my vo firme si nerozprávame takéto veci, ale sú nejaké také veci, ktoré sú akože jednoduché, voláme to low-hanging fruits, nízko visiace ovocie, ktoré sa len takto načiahneš a stredneš ho a už ho máš. Nemusíš ísť niekde hore na ten strom, náročne po rebríku. Čiže to naše low-hanging fruits, to je analogia, hej? My používame, alebo snažíme sa, pri tom, keď vyjadrujeme nejaké myšlienky, hovoriť nie len ako keby dátami a faktami, ale používať nejaké jednoduché analógie, aby sme popísali tú situáciu. Ja si pamätám, poviem niekoľko príkladov, aby som bol trošku konkrétnejší. Mali sme jeden workshop s klientom a ten workshop nešiel dobre, mali sme pocit, že ten náš klient nám nerozumie, a snažili sme sa povedať, že sme sa v tom projekte dostali do takého bodu, z ktorého už nie je návratu. Hej, to sme sa mu snažili povedať rôznymi proste vysvetľovacími technikami, najmä používajúc dáta, a prečo, a argumentáciu, a reasoning, a on stále, ako ten klient, sa z toho nejak tak vykrúcal, nechcel to pochopiť. Až potom nejaký kolega povedal, že no to vieš, Jožo, example, to máš jak s tým lietadlom, ktoré na runway vzlieta, hej? Ono sa teda rozbehne a už keď zastaví na konci, na začiatku môže zastaviť na začiatku, hej? Po prvých 10 metroch môže. Ale keď sa rozbehne a dosiahne istú rýchlosť, už nie je šanca. Už proste musí odletieť. Už to neobrzdí, lebo havaruje, hej? Už tá runway končí a už má obrovskú rýchlosť. A to je tam v takom stave ten náš projekt teraz je. A on že, aha, jasné, tak poďme ďalej, hej? Pritom taková blbosť, hej? A bol schopný na základe jednoduché veci pochopiť niečo, čo sme sa mu snažili predtým niekoľko 10 minút vysvetliť. Hej. A veľmi sa mne osvedčuje, to strašne rád používam, aj teraz som použil, neviem ako, hlášky z filmov, ktoré ako keby, keď samozrejme musíte vychádzať z toho, že aj tá druhá strana ten film videla, ktorým si ako keby pomôžete navodiť tú situáciu. Také typické Houston, we have a problem, tak to ako keby ja používam veľmi rada, veľmi často, tak až tak často nie, lebo tak často tie problémy nemávam v práci, snažím sa, aby som ich tak často nemával, ale keď už nejaký mám, tak toto skúsim použiť a všetci chápu, že o čom hovorím, hej. A komu tým prospiejete, hej, alebo pritom taková blbosť, hej, to sú práve tie iné hlášky z iných filmov, ktoré znovu snažia povedať, že to teda nie je niečo veľké, a zároveň si ľudia spomenú na ten film a je to niečo úsmevné, je to niečo príjemné, je to niečo fajn, čím získate jeho záujem aj po tej stránke nie len racionálnej, aj po tej stránke emocionálnej. No, a keď sa budeme baviť o takých veciach, že anekdoty, hej?
To znamená, že rozpovedať alebo vyriešiť nejakú situáciu prenesením na nejaký iný príbeh. Že napríklad, hej, moja stará mama, hej, už teda nežije, ale kým žila, tak akože môžem vám povedať, že nebolo úplne ako jednoduché vysvetliť, čo je práca konzultanta, manažera v Accenture. Hej? Nebolo to jednoduché vysvetliť žene z vidieka, ktorá strávila celú svoju produktívnu časť svojho života tým, že kopala na poli. Hej? Tak ona, keď hovorila svojim kamarátkam na vidieku, že čo robí jej vnuk, tak povedala, že Jarko robí s počítačmi. Hej? Tak to si oni myslí, že predávam, hej, myšiť nejakom akože, počítač, hej, akože to, hej. No, tak som sa snažil, že to tak úplne nie je. A čo, nerobíš s počítačmi? No robím. A čo to znamená? A potom som povedal, že no to vieš, stará mama, keď to máš ako na tej stavbe, keď máš nejakého toho parťáka alebo stavby vedúceho, ktorý to tam celé riadi, aby tam prišiel naraz na čas aj materiál, aby tam prišli robotníci, ktorí majú, aby ten materiál prišiel nejaké správne sekvencii, aby sa najskôr dávali okná, až potom sa robila omietka, až potom sa robili nejaké káble a rozvody, tak to celé niekto musí ustriehnúť a no, keď sa niečo ako keby v tej našej počítačovej sfére niečo robí, tak tam tiež takéhoto niekoho treba a to som ten ja. A on povie, že aha, už tak teraz trošku lepšie rozumiem. Hej? Čiže tú vašu prácu, ktorú robíte, alebo to, čo študujete, to, čo by ste chceli robiť, si predstavte, že musíte popísať starej mame alebo ročnému dieťaťu. Bol taký príbeh, ktorý som počul, že nejaký guvernér Národnej banky americkej, alebo taký nejaký vysoko postavený, proste strašný papaláš niekde v Amerike, mal ísť prednášať študentom, spolužiakom svojho syna o jeho práci. Hej? A jeho syn študoval na univerzite. Tak on sa pripravoval na to, že pôjde prednášať študentom univerzity o tom, čo on robí, ako to robí, čo robí, aká je jeho agenda a tak ďalej. Pripravoval sa na to a v ten deň, keď to mal zistiť, tak zistil od manželky, ktorá mu to nedorozumenie obvysli nepovedala, že vlastne tomu druhému synovi, hej, ktorý je na základnej škole, to ide prednášať o tom, čo robí. A tak asi musel prispôsobiť, ako popisoval svoju prácu guvernéra nejakej banky americkej. Iné slova zvolíte, keď to rozprávate deťom na základnej škole ako deťom na univerzite. Čiže svojim kamarátom viete jednoducho povedať, hej, čo robíte, čo chcete robiť, čo študujete, prečo to robíte. Povedzte to, predstavte si, že máte nejakého v rodine 2, 3, 4-ročného 5 bratranca, sesternicu, netier, kohokoľvek. Ako mu poviete, čo idete robiť, ako budete pracovať? Vysvetlíte mu to jednoducho? Alebo si pomôžete analogiou? Hej? Nejaký developer alebo ITčkár, ako by povedal, že čo bude robiť? Ste tu asi väčšina IT, pre z toho vychádzam, hej? Ak nie, aj matfizácie sú tu, mám I love matfiz, hej, musím povedať. Ak sú to matfizácie, kľudne aj matfizácie povedzte. Hej, ako by ste popísali svoju job, ktorý už buď robíte, alebo budete robiť 5-ročnému dieťaťu, alebo 85-ročnej starej mame? Nejaký nápad? Mám porozprávať s počítačom a no. on mi dal nejaké čísla, áno. ktoré som mohol využiť pre analýzu, nie pre analýzu, pre využiť niečoho. OK. A bavíme sa o akej profesii? Budeš robiť čo, alebo robíš čo? Napríklad data analytik, hej? OK, dobre. Čiže dáš nejaké čísla, povieš, že z toho budem robiť nejaký výstup. Áno? Nápad? Donedávno som bola software developer. Dobre. A mám mladších súrodencov, vysvetloval Áno. som to asi štýlom, pozri, hráč nejaké počítačové alebo mobilové hry. OK. Vidíš tam to, čo ty vidíš a je tam to, ako tie napríklad postavy rozmýšľajú. Tak ja keď programujem presne to, ako tie postavy rozmýšľajú a tu nám má jedna kamarátka, tá programuje, ako to vyzerá. To Super. je pekné, či to žmurká. Super. Čiže hráš hru, tú hru niekto musel spraviť, ja som spravila to a moja rola bola to, že dať, ako tie postavy rozmýšľajú a kolegyňa robí to, ako vyzerajú. Výborne, hej? V diskusiách, hej, to máte tak, že keď sú nejaké také tie slová, ktoré vám môžu pomôcť odblokovať ako keby to rozmýšľanie v tých príbehoch, hej? Ako náhle poviete aj na meetingu, hej, ktorý je prísne biznisový, ktorý je napríklad s našimi klientami, kde samozrejme my sa snažíme držať ako Accenture nejaký štandard komunikačnej a štábnej kultúry, nerozprávame s tými klientami v rozprávkach. Hej? Ale ako náhle začnete vetu, predstav si, že... Hej? Alebo napríklad, alebo poviem, že pamätáš si, ako sme na tom minulom projekte sa dostali do tejto situácie a dáte mu nejaké prirovnanie, tak vám to zrazu odblokuje set možností, ktoré viete použiť na to, aby ste potom povedali tú svoju analógiu alebo tú svoju anekdotu
predstav si, že niekto musí predsa vymyslieť, ako tá postava v tej počítačovej hre rozmýšľa. A to robím ja. No, a teraz. Ďalšia téma, ktorá súvisí so storytellingom, je údernosť. Predstavte si, že ste šéf-redaktor študentských novín na nejakej univerzite. Je tu aj názov tej univerzity Beverly High. Hej? Tam ste šéf-redaktor študentských novín na Beverly High. A idete písať článok do novín. Hej? A ten článok do novín je o tom, že ten váš principál tého Beverly High ohlásil, že budúci týždeň v štvrtok v Sakramente bude nejaký seminár pre učiteľov, kde sa budú učiť o nejakých nových vyučovacích metódach, učitelia vaši. Hej? A teda medzi tými prednášajúcimi na tom semináre pre tých učiteľov budú nejaká Margaret Mead, ktorá je antropologická, a ešte tam budú nejakí ďalší vážni ľudia, guvernér, proste, hej, tak. A toto je novinový článok, ktorý takto bude znieť. Toto bude v tých novinách napísané, hej? A máte mu dať nadpis. Ako by ste ho nazvali? Chcete, aby ste ten článok prečítali? Aby ste vyvolali záujem od tých svojich kamarátov, študentov, pre ktorých to píšete, aby tomu venovali pozornosť a otvorili si ho. Na študentov. To je študentský časopis. Ten, kto ho číta, sú študenti. Výborne, hej? Čiže ľudia majú tendenciu myslieť spôsobom, že aký to bude cool seminár. Hej, že tam budú nejaké kapacity na tom semináre prednášať pre našich učiteľov. Naši učiteľia potom budú múdrejší, lepší, skvelší, že takto to poňať. Figu borovú, hej? To, na čom záleží. Vo štvrtok nie je škola. Všetci učitelia sú preč, hej? Bodka. Hej? A teraz ja som na úvod už predstavoval firmu, nechcem o tom hovoriť viac, samozrejme, ale videl niekto niekde, niekedy v živote nejakú reklamu? Dobre, tu máme banery, hej, ale okrem toho, videl niekto niekde nejakú reklamu na Accenture? Hej, že keď si večer pustíte telku, tak tam ide reklama na maslo a na pivo a neviem na čo ešte, hej? Videl niekto niekde reklamu na Accenture? No, asi nemáte tých možností veľmi veľa, to súvisí s tým, že naši zákazníci nie sú ako keby retailoví, nie sú to tí ako keby konzumenti toho masla a toho piva, ale sú to typicky veľké firmy, že tým pádom aj my naše marketingové stratégie komunikačné cielime tak, aby sme tam túto skupinu oslovovali a nemínali peniaze na reklamu v telke pre ľudí, ktorí chcú piť pivo, aby tam budú im niekto hovoriť o Accenture. Ale keď už nejakú reklamu máme, a neviem, či to tak ešte stále je, tu mám kolegu z marketingu, ktorý ma potom skoriguje, keď to tak nie, keď už náhodou nie, ale bolo také obdobie, že na letiskách bývali také veľké billboardy Accenture. Ja si pamätám, keď som išiel s manželkou do New Yorku, som pristal na JFK a tak sme išli po tej hale a už tretí bol, hej? A takto nejako to vyzeralo. Hej? Toto je akože celá reklama na Accenture. Nič iné tam nebolo, hej? Ešte tam bolo názov firmy, hej? Pod tým logom. Nič iné, hej? A som hovoril žene, že vidíš? To som ja. A toto je spôsob, akým sa prezentujeme, hej? Pred nejakými ľuďmi, ktorí chceme, aby nám venovali pozornosť. A potom prídeme za klientom, kde mu hovoríme o nejakých propozaloch a hovoríme o tom, ako niečo ideme robiť. A toto sú nejaké slajdy, ktoré na nich vytiahneme, hej? Táto doba je prežitá. Toto sú, aj by ste vedeli, to sú naozaj akože slajdy, ktoré my niekde ako keby máme. Hej? Ako keby toto je Accenture V model, tí, čo k nám budete nahajrovaní, tak veľmi rýchlo zistíte, čo je Accenture V model. Tu máme nejaké, že Accenture Delivery Methods, čo je set nejakých ako keby algoritmov, ktoré používame, keď dodávame to, čo robíme. Hej? A toto samozrejme niekde trackujeme a potom máme tendenciu to aj ukazovať a samozrejme, že tomu nikto nevenuje pozornosť. A znovu, ja, generácia plus 1 oproti vám, keď ja som bol mladý a keď ja som začínal v Accenture a robil som pre klienta svoj prvý slide deck, ktorý som chcel niekde prezentovať, a takto by vyzeral ten slide deck pred tými 15-17 rokmi, a prišiel by som za svojím nadriadeným, svojím manažerom, že povedal by som, počuj, Auke, toto idem ukázať, toto mám pripravené, daj mi prosím na to nejaký ako feedback, review, čo si o tom myslíš? Viete, čo by mi povedal ako prvú vec? Že tu je veľa bieleho miesta, tam ešte niečo daj, lebo to je škoda nevyužiť to miesto, hej? Tam ešte nejakú informáciu treba pridať. Hej? Takto veci kedysi fungovali.
Vtedy, keď bolo málo dát a bol dopyt potom, aby boli dáta. Dnes je neskutočne veľa dát a je dopyt potom, aby tie, ktoré vy chcete odprezentovať, zaujali. Dneska už takýto deck u nás nikto neurobí. To ako keby old, keď sme rozprávali, keď my ako firma niečo dodávame v rámci management consultingu napríklad a máme nejakú úlohu, napríklad pre nejakú firmu Shell, sme robili taký projekt svetový v oblasti management consultingu, ktorý mal za cieľ to, že sme mali navrhnúť nejaké optimalizácie toho, aby vedeli zvýšiť svoj obrat a ušetriť nejaké kosty. A teraz sme tam pustili ako keby armádu našich konzultantov, ktorí sa naozaj šprtali v tých ich existujúcich procesoch, ako robia, čo robia. Potom to zanalyzovali a potom dali tomu manažmentu tej firmy, ktoré sme to robili, dali nejaký výstup. Hej? No a taký ten starý spôsob, ako sa každá taká prezentácia potom prezentuje na konci toho projektu, je, že výborne, tak mali sme najskôr nejaký problém, váš problém, milá firma Shell, bol ten, že potrebujete zoptimalizovať svoje kosty, ušetriť nejaké peniaze, nájsť tie oblasti, ktoré sú pre vás neefektívne. O tom bude prvých 2, 3, 4, 5 slajdov v nejakej prezentácii. Potom príde to telo, tá kostra, A síce, že tak viete čo, tak my sme takéto analýzy urobili, Takéto dáta sme si vyťahli stadiaľ, tu naši konzultanti sledovali, ako pracujú vaši zamestnanci na pumpách, v ofisoch podobne. Takéto typy pozorovaní sme ako keby používali, aby sme zanalizovali vaše procesy, A teraz, sme na konci, máme pre vás nejaké návrhy, to je to solution, Prišli sme na týchto 10 vecí, priorita 1, 2, 3 sú tieto, tie vám odporúčame zaviesť a tak ďalej, Znie je to dobre, ale znovu, toto je téma, ktorá už je prežitá a ten spôsob, akým sme to prezentovali naozaj, ja si teraz preskočím zo pár slajdov, potom sa vrátim, a keď sme to prezentovali tomu našemu klientovi, a síce firme Shell, bol tento slajd. Toto bol slajd, ktorý sme im ukázali, ako prvý. A potom sa išlo ďalej. 180,000 hodín. To je čas, ktorý je potrebný na to, aby sa vyrobilo 200 Rolexiek, alebo sa odletelo na Mars a naspäť 25 krát. A to je čas, ktorý vy, milá naša firma Shell, strávite na blbostiach ročne. No a keď chcete zdablovať svoje revenue najbližšie 3 roky, ako to chcete urobiť s týmto? Čiže ten nový spôsob, ako prezentovať výsledky, ktoré chcete niekomu povedať, výsledky vašej seminárky, vášho nejakého projektu, ktorý robíte, nie je o tom, že problém statement, analýza a riešenie. Začneme tým, že potrebujeme na začiatku získať attention. V tom TEDe, ktorý je by the way veľmi, veľmi dobrý panel na to, aby ste vedeli získať ďalšie informácie o storytellingu, pozeral som tam jednu prednášku, ktorú vtedy mal Jamie Oliver, to je taký ten chlapík, ktorý promotuje zdravý životný štýl vo varení, a varí nejak zdravo a nabáda na to ľudí variť zdravo. A teraz prišiel na tú diskusiu a začal tým, že ja som Jamie Oliver, budem tu teraz vám niečo hovoriť, 10 minút, 12, Počas týchto 12 minút v Amerike, oni boli v Amerike tedy, zomrú 4 ľudia na dôsledky srdcovo-cievnych ochorení, ktoré súvisia s nezdravým životným štýlom a jedením. Ľudia, ktorí teraz žijú, o tých 12 minút budú mŕtvi. Kvôli veciam, o ktorých to teraz idem hovoriť. Publikum bolo jeho. Sledovali ho, čo bude hovoriť, prečo to bude hovoriť. Get attention first. Začnite od konca. To je hrozne ťažké, pretože my ako firma a vy ako tí zamestnanci tej firmy, keď to budete prezentovať, na tú analýzu ste hrdí, nie? Že to je to, čo ste spravili. Vy na tom ste strávili tú tvrdú prácu po nociach, neviem čo. Čo sme všetko, ako keby my museli náročne spraviť. Tým sa chcem pochváliť tomu klientovi, len toho klienta to figu zaujíma. Toho klienta zaujíma, čo z toho má. To, ako ste vy na to prišli, tomu je jedno. Za to vás pochváli váš šéf, keď to urobíte dobre. Ale toho klienta to nezaujíma. Toho klienta zaujíma, čo z toho budem mať. Povedzme to najdôležitejšie. 180,000 hodín ročne míňate na zbytočnosti. A potom ďalej sa išlo samozrejme, že sa robilo ako keby, to je to reinforce with reason,
že sa to rozmenilo na drobné, v akých oblastiach, aké opatrenia odporúčame. To tam všetko prišlo, ale začalo sa od konca. Alebo keby sa začalo od začiatku, tak ako by vyzerala tá prezentácia pre to Shell? Urobili sme takúto analýzu, toto bolo tých 8 rôznych techník, ktoré sme vykonali. Toto sú 10 vecí, ktoré vám odporúčame. Určite by to tak nezarezonovalo. Hej? A čas sa nám kráti, ale ešte je tu jedna oblasť, ktorú by som chcel povedať, skôr než prídem je dátový storytelling, ale to by veľmi krátko, sa tej témy dotknem. Ešte by som chcel na tému toho zaujať, použiť jeden slajd, ktorý som ukradol kolegyni, ktorá má na starosti corporate citizenship a chodí na rôzne panely, kde tiež na začiatku musí uviesť našu firmu. Hej? A stretáva sa s tým, že veľa tých ľudí, ktorí v tej miestnosti sú, našu firmu nepozná, pretože nereklamujeme v telke spolu s tým pivom a maslom. A teda chce tú firmu Accenture uviesť. Hej? A povie, že tak, čo tá firma Accenture je, a používa tento slajd, hej? Kde sú nejaké značky, ktoré asi všetci tí, ktorí v tej miestnosti sú, aj všetci, ktorí v tejto miestnosti ste, určite, ak nie všetky, tak veľkú väčšinu z nich poznáte. Hej? A povie, že toto sú značky, ktoré poznáte a mali by ste vedieť, že vo Fortune 100, čo je rebríček 100 najúspešnejších firiem sveta, across všetko, technológie, industrie, odvetvia, že Accenture je nad nimi všetkými. Hej? A to teraz nie je kvôli tomu, že sme lepší, vôbec nie to je message. Tá message je taká, že to sme my. Hej? My nie sme nejaká tu na... Hej? To len preto, že nás nepoznáte, neznamená, že sme nedôležití a malí. A potom už inak berú. Hej? Tú našu kolegyňu na tej prednáške. Čo týka tých dát, hej? Pomôžem si tými 180 000 hodinami. Hej? Dáta a číslo je veľmi super vec. Ja mám strašne rád číslo, lebo nič nie je tak presné ako číslo. Problém s číslom začína byť vtedy, keď je veľké. Hej? Keď máte 5 eur, viete si predstaviť, koľko to je. 50, 500, 5000 eur, všetci vieme, koľko to je peňazí. 50 000 eur, 500 000 eur, 5 miliónov eur, to ešte stále všetci zhruba vieme, koľko je peňazí. Vieme si za tým niečo predstaviť. Dom, auto, 3 domy, vilu, niečo. Hej? A potom sa dostaneme, že 50 miliónov eur, 500 miliónov eur, 5 miliárd eur, 50 miliárd eur. Už sme mimo, už nevieme. Vieme len, že veľa. A keď to príde 1-0, to je 10-násobne viac. A pre nás je to isté, lebo je to stále proste mŕte veľa. Hej? Neviem to uchopiť, neviem to poňať, že koľko to naozaj je. 180 000 hodín. Koľko to je? Akože téme hodín. Viete, viem si predstaviť, čo je hodina, koľko trvá 2, koľko je 24 hodín, to vieme, že deň, poviem, že 144 hodín, to ešte stále vieme, že týždeň, a potom, keď začnem hovoriť, že 1000 hodín, 2000 hodín, 5000 hodín. Viete to? Akože vidieť ten význam za tým neviete, lebo proste sa sem stratíme. 180 000 hodín je nič. Hej? Nie je číslo, ktoré vieme akoby pochopiť. Práve preto sme to akoby preložili do niečoho, čo pochopiť vieme. Jedny Rolexky, ktoré sú známe tým, že sa robí tam všetko ručne, že to trvá neskutočne veľa a preto to sú také drahé, že to stoja Mailand. Hej? Tak 200 takých Rolexiek vyrobím. Hej? Alebo 25 krát odletím na Mars. Hej? Za to množstvo hodín, ktoré vám vieme ušetriť na základe nejakých vecí, ktoré vám odporúčame. Hej? Čiže pretaviť nejaké číslo na niečo, čo je živé a čo je konkrétne. Hej? Pracoval som na jednom projekte s kolegami z Nektarie nedávno a tí tiež robili ako keby tam nejaký, nebolo to až tak úplne nedávno, ale pamätám sa to celkom dobre, robil sa projekt pre municipalitu, čiže magistrát mesta Bratislava, čo by znamenalo, keby všetci ľudia, ktorí tu žijú a nemajú tu trvalé bydlisko, si v Bratislave naozaj spravili trvalé bydlisko. Až som povedala, že koľko miliónov eur na daniach sa dá dodatočne vybrať, na podielových daniach by Bratislava mohla mať z toho. A bolo to nejakých 14 alebo 15 miliónov, ale to bolo pred pár rokmi, neberte ma za slovo. Skôr sa snažím povedať, že začali tí kolegovia z Nextery, ktorí to robili, hovorili o tom, že toľkoto kilometrov ciest by ste z toho mohli udržať. Alebo toľkoto parkov by ste z toho mohli skrášliť. A potom tam boli ešte nejaké ďalšie iné veci, ktoré tým ľuďom, ktorí to na tom magistráte počúvali, sa vedeli predstaviť tú hodnotu tých 14 miliónov. Hej. Dobre, ešte tu mám taký jeden graf pre vás pripravený, ktorý som vám chcel ukázať, ktorý hovorí o tom, že začiatky storytellingu, hej, alebo nejaké ako keby interpretácie dát,
Toto je graf, ktorý siaha alebo je z roku 1869, čiže to už je dosť starý graf. Hej? A tento graf, čiže už tam tedy boli priekopníci nejakí vo Francúzsku, toto je graf, ktorý nejakí Francúzi dali dokopy, ktorí hovorili o tom, ako Napoleon tiahol na Moskvu. Hej? To je graf Napoleonovej výpravy na Moskvu a v tomto jednom grafe je asi 7 informácií. Hej? Nechcem to nejako keby vám ich analyzovať, ale ako keby tá šírka tej čiary, naľavo je Paríž, napravo je Moskva, tá šírka tej čiary znamená veľkosť armády, ako ju postupne strácal, tam dole podľa toho, ako tá krivka ide v zmysle vektoru, tak je tam ako keby nejaký smer. Potom ďalšia informácia je, že je tam nejaká teplota, kde začali mrznúť. Čiže už v 18. storočí alebo 19. storočí ľudia rozmýšľali storytellingovo. Je dnes na nás, aby sme to posunuli niekde ďalej. Tak, ja mám ešte veľa vecí pripravených, hlavne stíham. To je to, čo som hovoril na úvod. Storytelling, alebo mojou úlohou hlavnou je dať vám chrobáka do hlavy, aby to bolo niečo, čomu sa budete možno chcieť venovať a potom si následne to follow-upovať po tejto prednáške. Samozrejme, že keď prídete k nám do firmy, tak vás na to aj vyškolíme. Rekrutovať bude kolegyňa z rekrutingu. A cieľom bolo povedať to, že prečo je aj v takej vednej disciplíne, ako je IT. Ale to nie len. Takto by som mohol ísť, toto isté by som mohol ísť prednášať študentom práva. Oni majú ten istý problém, čo vy, komunikovať efektívne. Lekárom tiež majú ten istý problém alebo challenge, ako vy, komunikovať atraktívnym spôsobom, či už voči svojim pacientom, alebo rodinám, alebo komukoľvek inému. Toto je téma, ktorá je všade prítomná. Dneska vyhráva ten, ktorý dokáže zaujať, ktorý dokáže na seba upútať pozornosť niekoho iného. A toto je jedna z vecí, samozrejme, akože forma nenahrádza obsah, ten obsah tam stále musí byť, ale toto je jedna z vecí, ako tú formu urobiť atraktívnejšou.